deti musíme naučiť, ako majú prežiť. Tam pôjde paradajkový pretlak, medová horčica a hojsín. Teraz vstávaj a hýbaj na drevo. Čo hovorím sa o sebe. No, ideme na drevo a potom sa umyť do prameňa. No a potom si urobíme vrab, raňajky. Fantastiko. No, z toho, čo máme, samozrejme. Takže nie sme moc obmedzení, zásoby máme. Aj keby bola vojna, tak tu pol roka vydržíme. Teda keby prišli moje deťurence. Musia nachystať drevo. Jedna šiara je preč. No. Takže makáme. Vrbovka malokveta je úžasná pre všetkých chlapov, aj pre tých mladých na prostatu. Ale ja som si mal ešte dať citrónovú vodu, som zabudol. Aspoň vidíte, že to nie je pripravované. Takže takto. Damiana. Pánske a dámske afrodiziakum. A ešte veľa vecí to má. Priedušky. Dezinfikujem močový systém. Celkom zaujímavý čaj. No a ešte si dáme hloch. Ten je veľmi, veľmi zdravý. Inakšie v lete používam byliny, čo mám okolo zrubu. Je ich veľa. Aj divo rastúcich. Aj niektoré mám nasadené.
Takže toto budeme mať taký ranný čaj, taký po citrónovej vode. Samozrejme najprv si umyte zuby, ale veľmi dôkladne. Ak používate škrabku na jazyk, je to veľmi dobrá vec, pretože jazyk obsahuje okrem iných baktérie, ktoré sa živia cukrom a tie vylučujú také veci, ktoré potom zapričujú zubný kas. Takže je skutočne dobré si umyť zuby najprv toto škrabkou a potom ide 5600 Curaprox zubná kefka. To sú jedny z najlepších zubných kefiek. A potom 12460 štetín, ktorou si už umývate a potom aj masírujete ďasna, čo je veľmi dôležité proti paradontóze. No a potom nasleduje voda a takýto preparátik. Je to kurkuma zohriatá na 40 stupňov s čiernym korením. Ja tam dávam ešte trošku zazvoru. A to si dáte na ráno polievkovú lyžicu alebo čajovú lyžicu. No je tam olivový olej, hej, tak, ale samozrejme panenský. Takže toto najprv a potom voda a potom čaj. To som to poriešil, len treba zobrať hadicu, som mu zabudol o meter dlhšiu. Takže takto pripojím. A tečie. Tak, celé vyčistiť. Je tu ticho, že? No a o tom to je. No áno, najhorší spúšťač všetkých chorôb je stres. Tiež som bol na okraji priepasti. A bojujem s tým. Ale stres, proste musíte sa dostať z toho stresu nejakým spôsobom. Inakšie to nejde. Stres je 50% všetkých chorôb. Takže, ak nechcete mať stres, namočte sa do ľadovej vody, alebo niečo urobte, fyzicky. Proste začnite makať fyzicky. Toto je najväčší odburovač, alebo najlepší odburovač na stres. Začnite e-bajkovať. Keď nevládzete, ten e-bike vám pomôže, ale aj sa spotíte. Keď viete lyžovať, choďte robiť nie lyžovanie, ale ski alpinizmus. Aby ste proste vypotili, aby ste chytili ten endorfíny šťastia.
Keď už nemáte čo robiť, tak choďte rúbať drevo. Ale vy v panelákoch asi nenarúbete drevo, že? Tak choďte si zabehať do parku. Stres je to najhoršie, čo môže byť. A tento štát vám pripravuje stres na každý deň. Jak na tanieri. Slovensko je krásne, ale na toto je teda... Som veľmi sklamaný. Týmto, čo tu je. Týmto štátom som sklamaný. A preto som úplne prestal sa dívať na televízne noviny, na STV 1, 2, 3 a neviem akú, Markízu, Jojku. Pozriem sa na YouTube na nejakých zálesakov, alebo proste aj vy, pozrite sa na nejaké videá z prírody, niečo, čo vás ukludňuje. Ale prestaňte sledovať dianie. Je to zbytočné. Nie ste politik, neovplyvníte to. A tu sa ani vlastne nedá ovplyvniť nič. To musí prísť zmena úplne iná. Tú zmenu musia urobiť proste naše deti. Pretože naše deti už sú dospelé. Aj keď my ešte vládzeme a boli sme silný ročník, veľmi silný ročník. My sme ročník, ktorý nezažil internet. My sme ročník, ktorý zažil, teda tí chlapí, tvrdú vojnu. Na každom kroku bol krvavý šikan. Ale to si tí mladí nevedia predstaviť. No, ale tí mladí sú teraz v novej dobe. A jak sa tu má niečo zmeniť, tak potom to musia urobiť mladí. Hnevá ma to, že sloboda hôr na Slovensku není. Keď odbočíte z chodníka, šikanujú vás, dávajú vám pokuty. Dokonca už som počul aj vážnejšie prípady. Proste tuto treba zaviesť ten severský štýl, že hory patria pre každého. A teraz môžete vstupovať na vlastné riziko do hory a na vlastnú zodpovednosť. Budete sa správať v tých horách tak, jak treba. Kde sa pohnete? Všade od vás berú peniaze. Za našich čias neboli parkovné platené parkoviska. To čo už je za blbosť? A keď som sa narodil v nejakom meste, tak ako rodak toho mesta by som mal mať nárok tam byť všade proste zadarmo. Nech platia cudzinci. Ale tí zase by mali mať výhody, pretože tu platia niekde inde. Na hlavu celé. Prídete do Terchovej, pri ceste nejaký kúsok toto a príde k vám pako, ktorý si od vás vypýta 5 eur a potom odíde. Ani vám to auto tam nepostraží. Úplne chore akože. Vy už sa spamätajte, Slováci. Chcete turizmus, tak to urobte tak, ako to je, ja neviem, napríklad v Rakúsku alebo v Alpách. A preto som sa odtrhol od všetkého. Akože úplne. Milujem svoje deti a priateľov, ale pozor, tých skutočných. 50% negatívnych ľudí som odpílil a 50% som získal tými outdoor aktivitami a sú to neskutočne fantastickí ľudia. Chalani, pozdravujem vás. A baby, samozrejme. Lebo sú tam aj outdoor baby. Neskutoční ľudia sú to. A kvôli ním sa oplatí žiť. Kvôli deťom a kvôli ním. Ale deti musíme naučiť, ako majú prežiť. Priatelia, toto bolo moje okienko múdrosti. No ešte nejaké magnečko ako elektrolit a ideme von.
No, lepšie než doma vo vani. Svetlá sojovka. Páli. Takže tú krkovičku zalejete
keď ho opečete z jednej, z druhej strany, ja maslo nemám, tak môžete dať maslo a zalejete ju svetlou sojovou mačkou. A zakriete ju na 5 minút. Ona sa tam vlastne sparí a dojde. Takže takto. No. By som to takto dal. Takto. mesiacov od kybernetického útoku sa mu nepodarilo obnoviť všetky systémy. Dočasná prezidentka Venezuely odmieta rozkazy z USA. Vnútorné nezhody majú riešiť tamojší politici. Zo spravodajského štúdia vás pozdravuje Marián Žárik-Kukelka. Rádiožurnál. Na špecializovanom trestnom súde v Pezinku sa začal už poradí tretí súdny proces v jednej z najsledovanejších káuz, a to vraždy investigatívneho novinára Jána Kuciaka. Na lavicu obžalovaných si opäť sadli Marian Kočner a Alena Žužová. Na pojednávanie Horčica s medom. Dobrý deň. Ostro sledované pojednávanie v prípade vraždy novinára a jeho snúben naznačili, že Spojené štáty sú významným, možno až najvýznamnejším členom Severoatlantickej aliancie. Boli by členovia NATO bez Spojených štátov schopní zachovať obrannú alianciu? A teraz nemyslím len akoby filozoficky, ako ten pakt, ale aj vojensky. Musím vypnúť to rádio, pusti si GBO-ko. Toto ja počúvať nebudem. Udon rezance sa len takto rozpletú a vlastne sú hotové. Myslím si, že sú veľmi kvalitné a sú také zvláštne. Sú trošku inšie ako ramen, ale tiež sú zaujímavé. Takže takto to rozpletiem a teraz to scedím. No, tu už chystám všetky veci. No a takto si opečieme kuracie prsa. Ja som myslel, že to je viac horúce. Ale dobre. Takže to bude len minútka a potom ich vytiahnem von. A potom pôjde základ z týchto vecí všetkých, čo sú tu. Cuketka a takéto veci. No takto to šplíka opečieme. No a potom pôjde cibula, slanina, cuketa, papriky a takéto až nakoniec. Slanina.
cibula. Paprika a nejaké veci, aké máte, ja neviem, kalerát alebo jak, keď to robím inak, tak tam na začiatku dávam mrkvu, ale teraz som mrkvu nemal. Takto, cuketa. Tam pôjde paradajkový pretlak, medová horčica a hojsin. Sem. Sladko-kyslá čínska. Teraz som tam dal trochu vody z tých rezancov. Tam pôjdu koreniny. Červená paprika, grilovacie korenie, kurkumín, vietnamská zmes. A čo vás napadne? Keď ste tam dali tie koreniny, tak tam pridáte to mäso. A celé to zmiešate. Takto. Ešte tú šťavu. Tak. No úplne na konci ste si ušetrili ešte takúto zeleninku. Červenú, žltú papriku, jak máte paradajky. Proste teraz tam dávam čo mám. A idete to odstaviť. Ešte tam dáme špenát a rezance. Tak, teraz tam dáme rezance a špenát. No a celé to zamiešame. Tak toto vyzerá. A teraz tam prisypeme syr. Najlepšie parmezán. Ale ja mám tento. Tak. A zamiešame to. Mňam. No, tak toto vyzerá. Není moc snehu, ale nahodil som aj tak štucne, lebo keď sú takéto zasnežené kričky a prejdete cez ne, tak do 3/4 trekov sa ti dostane sneh tak či tak. Ale nádhera. Wow. Nádhera. Tam zelenina, sír a všeličo, ale to tam dám až neskôr. Teraz poupekáme masko.